Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Začíname takouto správou. Horskí záchranári v americkom Kolorede zažili ťažké chvíle, keď dva dni vo výchrici pátrali po mužovi, ktorý sa stratil pri zdolávaní 4000-ového vrcholu Mount Elbert. Hľadaný turista im totiž to celý čas nebral telefón, čo neskôr zdôvodnil tým, že zásadne nedvíha, hovorí z neznámeho čísla. To je super, že umieram, nie? To nie. No, tak na túto bezvadnú tému, ale aj na iné témy, budeme dnes debatovať zložení pani Olga Feldeková a páni Milan Kňažko, Tomáš Hudák a Marian Leško. Ja by som na úvod tomu dodal, že tak im treba, tým záchranárom, že dva dny chodili po tomto, lebo keď sa im lenilo poslať jednu SMS, tak nechodia a nech si to proste užijú. Ani ja by som im nedvíhal, akože fakt. Ale druhá vec je na tom tá, že ono, keď vám niekto nedvíha telefón, to strašne dáva rozlet ľudskej fantázie, lebo vy zrazu začnete, čo sa deje? Čo robí? Čo sa stalo? No? A najhoršie sú v tomto ženy. Lebo to je taký známy prípad, že žena proste volá mužovi, nedvíha, neskoro večer volá a už nevie, čo so sebou, tak hovorí svoje mame, že on má určite nejakú ženu, že to je, určite má ženu. A hovorí, ale nič sa neboj, horšie sa mohlo stať, čo keď ho zrazilo auto, alebo ho prepadli. Takže ja si myslím, alebo že... Alebo má muža. Alebo má muža. Je taký forzen. Jaký je rozdiel medzi priemerným mužom a mimozemšťanom IT? IT volá domov. Ale pokiaľ ide o toho pána, čo sa stratil na tom kopci, ja si myslím, že on nemá dobrú taktiku, že zásadne nedvíha nikomu. To je strašná sprostosť. No, ja dvihnem raz, aby som sa dozvedel, kto tam je. A potom si ho zaradím medzi priezviská Nedvíhaj a krstné meno mu dám Trkvas, Blbec, Somár, Idiot. A už potom, keď mi volá, už viem, o koho ide a nedvíhnem. Toto hovorí len kvôli tomu, keby ste mi volali a nedvíhali. Ja. Ma zaujímalo, pod čím ma máš.